Práca v poľnohospodárstve na Slovensku zamestnáva stále menej ľudí. Odliv pracovnej sily v tomto segmente sa snažia nahradiť vedci zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre robotmi. Konkrétne sa snažia navrhnúť algoritmy, vďaka ktorým sa budú pohybovať a pracovať samostatne. Momentálne sa nachádzame v laboratóriu autonómnej mobilnej robotiky. Pracujem v oblasti riadiacich systémov a so zameraním na autonómne a riadiace systémy v autonómnej technike. To znamená, jedná sa väčšinou o navigačné algoritmy, jednak inerciálna navigácia, satelitná navigácia a ich fúzia a potom pretavenie do riadenia strojov zväčša poľnohospodárskej techniky. Aktuálny trend prispieva k znižovaniu počtu pracovníkov v agrosektore. Tým pádom je dopyt a čoraz väčší dopyt po autonómnej technike, ktorá tieto pracovné miesta nahradí. Pre porovnanie, v roku 1890 pracovalo v poľnohospodárstve zhruba 30–40 obyvateľov, dneska je to 1,3%, 0,7% v Spojených štátoch amerických. A taký je trend a predpoklad, že v roku 2030 to bude len 0,1%. A aby sme nahradili tento výpadok a nezáujem o prácu v agrosektore, tak tým pádom potrebujeme vyvíjať technológiu, ktorá bude pracovať na poliach a starať sa o potraviny pre spoločnosť. Algoritmy boli implementované do dvoch funkčných prototypov. Jedna verzia je elektrický robot Salamander, ktorý bol vyrobený s podporou externej firmy. Druhá verzia samorob, ktorý je za mnou. Samorob je vyrobený v našich laboratóriách kolektívum nášho ústavu elektrotechniky, automatizácie, informatiky a fyziky. Medzi nimi rozdiel taký, že Salamander váži zhruba 300 kg, je napájaný z akumulátorov, pohon je elektrický, pohon externých prvkov je hydraulický. Samorob je zariadenie, robot, ktorý je poháňaný spaľovacím benzínovým motorom, takisto je tam kompletný pohon hydraulický. Zariadenie a vôbec to riadenie funguje úplne rovnako, pretože spravidla vždy regulujeme rýchlosť otáčania pohonov, spravidla vždy regulujeme externé zariadenia, ktoré už vykonávajú konkrétny polohovo orientovaný pracovný úkon. Napríklad v prípade samoroba je v prvom rade vytvorený systém rosiča, autonómneho rosiča, ktorý je určený pre postrekovanie v ovocných sadoch a vinohradoch. Týmto pádom sme vlastne dostali človeka mimo ohrozenia tými chemickými postrekmi, insekticídmi, herbicídmi, fungicídmi a tak ďalej, pretože jednoducho obsluha v tomto prípade nie je. Veľká výhoda je samozrejme aj v ekonomickom dopade, pretože tým, že systém je autonómny, jednak šetrí a presne dávkuje postrek tam, kde treba. Súčasne tým, že šetrí postrek v súčasných cenách chémie, je to aj veľká ekonomická úspora pre farmárov a pestovateľov ovcia. Čo sa týka riadiacich obvodov, ale aj ovládačov pohonov priamo je v našej réžii a tieto systémy sú vytvárané na našom pracovisku úplne od základu, od jednotlivých súčiastok. Možno vidieť jednu takú dosku, ona vyzerá malá, ale na naše účely je veľmi postačujúci výkon. Väčšie sú osadené nejakými priemyselnými alebo automotív mikrokontrolérmi a samozrejme, že používame aj spracovanie obrazu. Na to používame súčasne vo vývoji počítač do budúcna. Tieto algoritmy, ktoré sú už odladené, integrujeme do FPGA obvodov. Veľmi dôležitou oblasťou je spracovanie obrazu. Spracovanie obrazu je zabezpečené kolegami z môjho kolektívu. To je časť, ktorej sa ja priamo nevenujem. Ja sa venujem len ich výsledku. To znamená, že oni identifikujú objekt, povedzme identifikujú človeka, identifikujú zviera, identifikujú rastlinu. Informáciu o tomto stave poskytnú riadiacej jednotke a tá sa rozhodne, akým spôsobom zareaguje. Či zastaví vozidlo, či vyhlási nejaký poruchový stav, alebo. Samozrejme, veľmi dôležitou
súčasťou je aj systém LIDAR. Systém LIDAR je z dôvodu bezpečnosti asi tak najdôležitejší, pretože poskytuje veľmi presné a spoľahlivé informácie na bezpečné identifikovanie prekážok. To znamená, je to systém, ktorý skutočne veľmi prínosne zamedzuje havarijným situáciám. Celý ten riadiaci systém náš je deterministický. Spracovanie obrazu funguje na báze aj umelej inteligencie, ale naša cesta je v tom, že my sa z umelej inteligencii snažíme zrovna vyhnúť čo najväčšej miere, pretože umelá inteligencia nie je deterministická, je založená zväčša na štatistike a my potrebujeme zaručenie kvalitný a spoľahlivý výstup pre riadenie, tak aby nedošlo. Poviem otvorene, nemôžeme sa predsa spoliehať, že v teréne sa stroj bude učiť na svojich chybách. Najväčšia inovácia spočíva v decentralizovanom riadiacom systéme. Tá riadiacia jednotka, ktorú vidíte, nie je jediná. Týchto riadiacich jednotiek tam je niekoľko desiatok, každá má svoj účel, svoju funkciu. A v podstate tá výhoda v bezpečnosti je v tom, keď zlyhá, povedzme, centralizovanom systéme, jedna riadiaca jednotka zlyhá celý stroj. Nám, keď zlyhá časť k systému, niektorá z tých mnoho riadiacich jednotiek, ostatné preberajú kontrolu a dokážu bezpečne odstaviť celý stroj. Chceme dosiahnuť to, že ten stroj bude odoberať vzorky z pôdy a takisto bude nasaditeľný, povedzme, na nejaké plečkovanie vo vinohradoch, nejakých ovocných sadoch, pestovaní drobného ovocia. Takisto taký krátkodobý cieľ je vytvoriť systém na autonómny zber ovocia. Dlhodobý cieľ je zabezpečiť komplexný systém, ktorý bude detegovať choroby, bude priamo určovať agrotechnické zásahy a priamo ich aj vykoná. Čiže ucelený systém, kde už človeka z toho celého ekosystému výroby potravín do veľkej miery vylúčime.